aby som vo svojom mene, ako aj mene obecného zastupiteľstva a všetkých zložiek, čiže aj základnej školy dobrovoľného hasičského zboru, ale aj Červeného kríža, ako aj neposlednej miery Farského úradu, privítal vás dnes na Dni rodiny. Yeah.
Yeah.
vyhrávám jisté. Teď v obchodě moje srdce neunesie, že si tu hrasku domov neodnesie. Když mám hlas, premožem rudosti, nebo to neviem prevítať v tichosti. Mami, vás je, vydržte, prosím.
hlavne našim deťom, tým menším, väčším, aj tým najmenším, krásny program a osviežujúci program. Ďakujeme učiteľom, bez ktorých by to asi nevyzeralo tak dobre. A ďakujem aj vám, rodičia, prehúpli do tej druhej časti toho krásneho dňa rodiny, v ktorom vás pozývame na súťaže, ktoré si pre vás pripravili učiteľky zo základnej školy. Večer z
a slobodný. Ten čierny mustang divoký.